Sú to takmer 2 roky od incidentu, ktorý sa udial v našom susedstve. Manželia Novákovci sa rozhodli, že si zajdu na večeru. Rozhodli sa, že deti nechajú doma a pôjdu len sami dvaja. Ako vždy v takýchto prípadoch sa rozhodli zavolať susedke Lenke, ktorá ich deti zvykla strážiť. Lenka so strážením súhlasila a tak sa dohodli, že sa stretnú okolo 8 pred ich domom. Ako sa dohodli, tak sa aj stalo a rodičia vyrazili na večeru. Lenka sa zatiaľ pohrala s deťmi a nakoniec ich uložila do postele. Keďže večer už mala voľný, rozhodla sa ho skrátiť pozeraním na televíziu. Jediná televízia však bola v spálni rodičov. Bolo jej nepríjemné, že by tam mala ísť len tak sa im rozhodla zavolať. Manželia dvihli takmer okamžite. Lenka sa spýtala, či je v poriadku, že si u nich zapla televízor. Novákovci sa zasmiali a povedali, že to je v poriadku. Lenka sa chvíľu odmlčala a potom sa spýtala: mohla by som zakryť aj tú sochu pri skrini? Desí ma. Na odpoveď čakala len chvíľu. Bež rýchlo zobudiť deti a odísť z domu, povedal pán Novák. My žiadnu sochu nemáme.